V dnešnom videu vám ukážem frázy, slovíčka alebo skratky, ktoré sú typické pre hovorovú nemčinu. Rozprávať nemecky môžeme dvomi spôsobmi. Spisovnou nemčinou, Hochdeutsch, alebo hovorovou nemčinou, Umgangssprache. Ak neštudujete odborne nemecký jazyk, tak si myslím, že viac sa budete stretávať s hovorovou nemčinou, čo sa aj málo kedy učí na škole. Vynechávanie koncovky e v prvej osobe jednotného čísla. V hovorovej nemčine sa často skracujú slová, aby zneli prirodzenejšie. Jedným zo spôsobov je vynechávanie koncovky e v prvej osobe jednotného čísla. Napríklad, namiesto ich mache es, spravím to, povieme jednoducho ich mach es. Rovnako v minulom čase. Ich habe schon eingekauft, už som nakúpil, ich hab schon eingekauft. Tento jav je viditeľný aj pri iných slovách. Napríklad unsere Gespräche, unser Gespräche. Zu Hause, zu Haus. Skracovanie zámena s. Ďalším častým znakom hovorovej nemčiny je zjednodušenie zámena s, ktoré sa v hovorovej reči často vyslovuje ako apostrof s. Lepšie to ukážeme na príkladoch, pričom jeden z nich som už spomenul aj v dávnejšom videu. V otázke Wie geht es dir? Môžeme vynechať písmeno e a povedať Wie geht's dir? Podobne aj v otázke Regnet es heute? Sa môže použiť skrátená verzia Regnet's heute? Skracovanie neurčitého zámena etwas na was. Niekedy skracujeme neurčité zámeno etwas na jednoduchšie was, stále vo význame niečo. Príklad, bringst du mit was? Alebo, es hat lange gedauert, bis man was erfahren hat. Fráza, was geht ab? Teraz si dáme prestávku od skracovania a predstavím vám frázu was geht ab. Táto neformálna fráza sa používa ako pozdrav, ktorý je možno prirovnať k otázke Wie geht es dir? Slovenský ekvivalent by mohol byť čo sa deje alebo čo je nového. Možné odpovede nichts und bei dir alebo alles klar und bei dir. Geil und krass. V hovorovej nemčine sa stretávame s výrazmi, ktoré vyjadrujú silné emócie, nadšenie a dva takéto populárne výrazy sú geil a krass. Geil sa používa na vyjadrenie, keď je niečo úžasné, super alebo skvelé. Príklad, das Konzert war total geil. Krass sa používa na opis niečo extrémneho, prekvapivého alebo neuveriteľného. Príklad, hast du das gesehen? Das ist echt krass. Alter und Kumpel. V hovorovej nemčine sa výraz Alter používa ako neformálne oslovenie, podobne ako v slovenčine, kámo, bratu. A to isté platí aj pre slovíčko Kumpel, kamoš, parťák. Príklady, Alter, was hast du gestern gemacht? Alebo Kumpel, das ist ja unglaublich. A to by bolo na dnešné videjko všetko. Dajte mi do komentára vedieť, ktoré frázy, slová ste už poznali a ktoré boli pre vás nové. Nebojte sa, do budúcna plánujem spraviť aj ďalšie videá na túto tému. Nezabudnite na like a odber, pretože tým ma neskutočne podporíte a my sa počujeme čoskoro. Čau!